BBFM Rádio. 20.07, to je aktuálny čas a v tento čas si už väčšina z nás zvykne tak vyložiť nohy a pustiť si nejaký dobrý film. Áno, alebo môžeme aj niekam si na neho zájsť. V našej Banskej Bystrici máme viaceré možnosti a jedno z nich je aj naše letné kino na amfiteátri a my tu už máme Michala Jasa, ktorý vie toho asi o tom našom bystrickom amfiku najviac. Miško, ahoj. Ahoj. A dnes večer, tuším, tiež má amfiteáter program. Ty si môžeš takto dovoliť ísť na rozhovor a nebyť hodinu pred premietaním tam? Zvyčajne nie, ale dnes... Nie som v tom sám. Máme tam predsa len je nás tým ľudí, takže má to kto obslúžiť. Takže si to takto pekne vybavil a my ti ďakujeme, lebo tu môže byť s nami a my sa takto po 8 budeme s tebou aj o tom našom bystrickom amfiku rozprávať. BBFM Rádio. Po 20. hodine, presne 20.15 a s nami je v štúdiu Michal Jaso. Bystrický amfiteáter má naozaj veľmi silnú históriu a do nej spadá aj to obdobie, kedy vy ste nepremietali vôbec. Takže poďme trošku aj k tomuto obdobiu. Áno, Michal, pokojne nám povedz, kto stal za myšlienkou spojiť sily a obnoviť vlastne premietanie pod holým nebom? No áno, na amfiteátri sa, pokiaľ zaznáme neklamu, posledný krát premietalo v roku 1997 a odtedy sa síce konalo niekoľko koncertných akcií, dajme tomu, a v roku 2010 asi najväčšia vďaka patrí Jurajovi Havlíkovi a pár ďalším ľuďom, ktorí založili občianske združenie za amfiteáter. A ja som sa k tomu dostal až trošku neskôr, keď vlastne došlo k tomu úspešnému k tej záchrane, ako keby, že vlastne amfiteáter nebol odpredaný a bolo treba rozbehať premietaciu techniku, tak od toho momentu som bol trošku súčasťou. Si pri tom ty. A čo bolo najťažšie? Najťažšie? Najťažšie pri obnove amfiteátra. Juj, no, ako myslím si, že najťažšie bolo dať ho fyzicky dokopy. A keď si ma človek nejako predstaviť tie kroky vaše, vytvorili ste teda občianske združenie, museli ste si asi stanoviť, že čo vlastne vás čaká, čo je pred vami, tak to ako prebiehalo? Áno, no ja som vtedy ešte nebol úplne na počiatkoch členom občianskeho združenia, ja som sa s ním stal až od tých pár rokov neskôr, ale tie najťažšie kroky, vlastne presvedčiť mesto, aby sa ten amfiteáter neodpredal, ale aby sa ponúkol nejakému nájomníkovi. Tak to boli asi tie najťažšie podľa mňa časy, ale ja som vtedy síce premietal, všade možne, ale až neskôr som sa k tomu. A dneska sa teda, aký film hrá, tak to nám rovno aj povedz, čo tak, dnes si môžu... Hrá či premieta? Premieta, no teda hrá, vysiela. Čo si môžu dnes ľudia pozrieť? Stále to ešte stíhajú, pokiaľ viem, o 9.00? O pol desiatej. O pol desiatej dokonca. Áno. Je to film Otec, francúzského režiséra, teraz si myslím rýchlo na meno, ale je to skôr klubový film na vážnejšiu tému a s Anthony Hopkinsom. Ale pokiaľ dobre viem, tak je to Oscarový film. Anthony dostal za neho cenu za najlepší herecký výkon, takže určite sa oplatí na to ísť, ale určite sa oplatí počúvať aj nás dnes, pretože Miško Jaso nám bude rozprávať ešte veľa zaujímavých vecí a o chvíľu to bude aj o tom, aký je rozdiel medzi vnútorným a vonkajším kinom, hlavne v tej atmosfére. BBFM Rádio. Veľká vypekačka Friday Night nám hrala v BBFM rádiu 21 minút po 20. hodine. Ono, keď si dnes chce niekto pozrieť film, tak je to buď doma pri telke, alebo potom v uzavretých kinosálach, no pozeranie filmov pod holým nebom nabralo aj vďaka nášmu dnešnému hosťovi Michalovi Jasovi nový vietor. Áno, Miško, v čom je práve ten rozdiel alebo ten formát projekcií výnimočný a odlišný od uzavretej kinosály? Tak určite je to v tej atmosfére večernej. Pokiaľ zrovna neprší, tak je to celkom pekný zážitok, myslím. A keby si mal ty sám povedať, tak aký je ten konkrétny rozdiel? Čo ťa najviac na tom baví, že to je vonku a nie je to vo vnútri? Myslím si, že každý zážitok z kina môže byť fajn, ale z pohľadu toho premietača alebo toho premietania alebo je to určite iné. Je to taká atmosféra, kde sa viac trošku s tými ľuďmi predsa len príde do styku človek, takže je to taký...
A ty si aj rodom Banskobystričan? Áno. Takže asi aj v detstve vy ste určite ešte chodili na ten amfiteáter. Je to možno aj pre mnohých taký návrat do detstva? Určite pre mnohých áno. Ja som žiaľ navštevu amfiteátra ako na filmovom predstavení nestihol. Takže ja už som... Bol som tam na nejakom koncerte ešte v tých starších časoch, ale... Áno, áno. Ty si povedal, že pre teba je to iné ako pre premietača, ako pre toho človeka, ktorý sa pozerá na ten film. A keby si mal ty povedať, je nejaký rozdiel aj medzi tým, keď premietaš film von a keď ho premietaš vo vnútri? No, akože z technického pohľadu to až taký veľký rozdiel nie je. Je to stále predsa len obsluha nejakého stroja. A mňa zaujíma taká jedna vec, že vieš, tam predsa odtiaľ ide to svetlo a tam je tak malé to okienko, neprichádza tam veľa komárov, zatiaľ bola veľa takýchto v tejto hávede. Ono, pavúky to majú väčšinou najradšej to okienko a svetlo, ale nejaké tie mušky sem tam. Ale na tom plátne to potom až tak nevidno, pretože to sa... Áno. Ja si myslím, že najradšej to majú potom tie deti, ktoré tam dávajú ruky a vidno to na celom tom plátne. Áno, to sa ti už stalo inak niekedy takto, že ti dávali deti ruky alebo aj dospelí možno? Áno, áno, stalo sa samozrejme. Ale, tak je to, ale občas to býva aj na takých príjemných akciách, kde sa to tak aj očakáva, že je to niečo výnimočné. A pri tých záverečných titulkoch dajme tomu. Hej, ale... ty sám si stále pri zrode nie len amfiteátru obnoveného samozrejme, ale aj pri zrode multikina v našom meste a o tom sa porozprávame o chvíľočku. BBFM Rádio. Michal Jaso je našim aktuálnym hosťom v BBFM Rádiu a tvoje meno figuruje aj pri zakladaní kina, ako ho poznáme dnes v nákupnom centre. Áno, áno. No, nebolo to úplne hneď pri zakladaní, ale dostal som sa tam vlastne ten rok, v ktorom začalo premietať a dostal som sa tam vďaka môjmu vtedajšiemu šéfovi v inej práci, ktorý tiež premietal a zavolal ma, že či teda nechcem sa tomu venovať, ja som samozrejme áno. A to bola taká tvoja prvá skúsenosť s takým naozajstným multikinom? Z profesného hľadiska áno. Bolo to vlastne miesto, kde som sa naučil premietať vyslovene 35-ky. Musel som si spraviť premietačský kurz, ktorý to bolo ešte samozrejmosťou. Premietalo sa z klasických analogových 35-mm filmových kopií. Ale ty si asi musel mať vždy vzťah k tým filmom, či už amfiteáter, multikino, tam musí byť niekde tá podstata venovať sa premietaniu a filmom ako takým. Ale áno, tak jasné, mal som aj doma tie domáce premietacie stroje menšie. Dokonca som si natáčal tak tie amatérsky trošku tie osmičky a šestnáctky. Takže a kedy vznikla táto tvoja záľuba? Alebo kedy si to objavil, že ja sa chcem venovať premietaniu filmov? Akože nikdy som nečakal, že sa k tomu takto dostanem. Vzniklo to naozaj len tým vznikom toho multikina, kedy bolo treba premietačov. Takže tým si vyštudovaný čo? Nie, si vyštudovaný asi premietač. Elektrotechnika. Áno. Paramete čo? Predmenom. Pobavila som sa úprimne, ďakujem Peťo. Ale poďme trošku do histórie. Prvýkrát za 6 hodín, to je vôbec nie zlé. Asi to budem používať. Michal, ja som paramete čo. Pokračujeme ďalej. Banská Bystrica mala, ale predtým teda, ako mala veľké multikino, aj veľa niekoľko malých kín. Pamätáš si na tieto staré kína v našom meste? Áno, áno, každá obec kedy si mala svoje kino a každé trošku väčšie miesto tých kín malo niekoľko. Určite tie najstaršie kina sme my už nezažili, ktoré boli napríklad pri vtedajších kúpeľoch, pri malej stanici železničnej, alebo ako naozaj tých kín bolo veľa. Ja som ešte zažila napríklad kino na námestí Slobody. Áno. Peťo, ty si ho pamätáš, že som tam bola na svojom prvom filme, prvýkrát v kine som bola na Ratatouille. To si pamätám. A tak to nie je taký starý, to máš 14, 15? Mne sa zdá, že v tom čase už to kino nepremietalo. Ale áno, ja si to pamätám, ja som tam bola určite na Ratatouille. Ja si to pamätám, na námestí Slobody som bola v kine na Ratatouille a to mi nikto nevezme. Ja neviem, či sa chceš hádať s paramateče Michalom Jasom. Lebo pamätám si premiéru, keď som premietal tento film v multikine. Ale nehádam sa, je to možné, že to bolo akurát. Určite, áno, ale to bolo asi presne rok predtým, alebo neviem, že veľmi krátku dobu a potom to presne zaniklo, že to bol posledný film, ktorý som tam stihla. A my budeme ale s Miškom pokračovať a budeme sa venovať práve tomu, že čo je v tom kine najdôležitejšie a čo nám zabezpečuje ten zážitok, ktorý z toho kina máme. BBFM Rádio.
Amfiteáter v Banskej Bystrici prešiel tak povediac znovu zrodením a výrazným milníkom bola aj digitalizácia. K tej prišlo kedy? No, k tej prišlo pred 2 rokmi, v roku 2019. A to sa hlavne teda vďaka správcovi amfiteátra, teda spoločnosti Kolotočec. Si sa zasekol s tým, že nebudeme robiť reklamu, ale dobre, môžeme pokračovať. A ktorá vlastne, ktorý sa podarilo zakúpiť výbavu pre digitálnu projekciu, profesionálnu, takže... To znamená asi nejaký kvalitný projektor. Áno, je to niečo, čo dokáže aspoň v potrebnej miere osvietiť to plátno a vďaka tomu je možné premietať aj premiéry a rôzne tituly, ktoré by sa inak nedalo. A práve vďaka tomu máme v kine ten zážitok taký, aký máme. A aké sú tie ďalšie faktory, ktoré nám pôsobia na ten zážitok a na tú celkovú atmosféru? No, tak myslím si, že každý má nejaké svoje faktory, ktoré mu to sprínajú a ktoré sú dôležité. No, ale tak určite je tá kvalita obrazu a zvuku. Samozrejme, na tom amfiteátri sa to nedá vždy dosiahnuť v takej miere ako v klasickom kine. Je to predsa len trošku náročnejšie. Niekedy fúka vietor a nepočuť úplne tak ideálne. Niekedy chodia nákladné autá okolo a trošku to rušia. Niekedy počuť z námestia hudbu, ktorá hrá. Ale tak to nevadí, to patrí k tomu, preto sme v kine vonku a to je tiež zážitok svojím spôsobom. Ale ja si myslím, že ten zvuk je veľmi dôležitý a ty si to asi myslíš tiež, keďže si si založil aj firmu, ktorá sa práve venovala technike na zvuk. No áno, to sa tiež stalo. Pred niekoľkými rokmi s jedným kolegom sme sa rozhodli, že začneme sa venovať trošku profesionálnemu audio. Takže to tiež súvisí s tým, že v podstate sme sa tomu venovali v rôznych oblastiach aj predtým. Takže... Čomu všetkému si sa ešte venoval, až si prišiel iba k tomuto premietaniu samotnému? No, bol som zamestnaný ako grafik, bol som zamestnaný ako servis výpočtovej techniky a vlastne s tým súvisí aj to, že vlastne ten môj šéf vtedajší bol práve ten premietač, takže... Takže všetko spolu súvisí, všetko do seba zapadá a vďaka tomu sa dostal práve k tomu premietaniu. Ale vďaka tebe tu sedíme aj my, Peťo, že? Áno, lebo ty si stále pri zrode nášho rádia a o tom nám porozprávaš o chvíľočku. BBFM Rádio. Teraz za to v poslednom vstupe nazvala po svojom, že vďaka Michalovi Jasovi sme tu. Ja by som to skôr upresnil tým, že kvôli tebe je nás počuť, alebo respektíve upresni to ty. No áno, tak trošku som sa pri tom pôrode rádia zaslúžilo to, aby to tu bežalo a aby zapájal som tú tisícku káblov asi. Aby sme tu dobre zneli. Je to aby, tak. Aby to trošku, áno, aj tie systémy, aby to malo na čom hrať. A vedel by si nám povedať aj o nejakých novinkách, možno, ktoré pripravuje amfiteáter, na čo sa môžeme tešiť, alebo čo nás čaká v lete? No, počas júla a augusta bude už určite viac akcií iných ako filmových. To znamená, že budú nejaké koncerty, festivaly. A my vlastne v rámci letného kina sa snažíme vyplniť všetky ostatné dni. Mňa ešte zaujíma pred tým, ako sa s tebou rozlúčime, aký je tvoj sen, aký film by si si chcel odpremietať? Juj. To je ťažká otázka. To by som si... Ale Harry Pottera sme už premietali. To bola celá séria, to sme pravidelne chodili. Nie, ako... Môj sen... Možno nejaké klasiky. Ale to je náročné, samozrejme. Klasiku, čo my... To je asi náročné aj pritiahnuť diváka na klasiku. Áno, isté. No. My máme síce tie artové útorky, ktoré sú určené pre také, dajme tomu, náročnejšieho diváka. Ale ako chceme to aj zachovať, tú tradíciu. Čo je pre teba klasika? Ktorý film je pre teba klasika? Klasika? Napríklad Lawrence d'Arabie. Mm-hmm. Tak to je dosť kultové. Tak... To je trošičku spojené aj s tým, že je to 70-ka a my máme 70mm projektor analogový na amfiteátri, ktorý je technickou pamätihodnosťou momentálne. A je to naozaj vzácnosť, pretože tie analogové klasické filmy sa tiež trošku snažíme využiť. A aby sa dali zhliadnúť aj takéto klasiky. Tak ja ti prajem, aby sa ti tento tvoj sen splnil.
Ja si myslím, že my sme naozaj vyčerpali témy, ktoré sme chceli vyčerpať, a tento celý rozhovor bol naozaj peknou pozvánkou na celé leto na amfiteátri v Banskej Bystrici. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si tu dnes s nami bol a že si nám tu robil veľmi príjemnú a usmievavú spoločnosť. Ďakujeme aj vás za pozvanie, ja dúfam, že to dáte. Ďakujeme. Zatiaľ vyzeráte veľmi, veľmi sviežo. Zatiaľ, áno. Nehovor hop, kým nepreskočíš. Takže príď o 24 hodín, pokojne. Dali sme si práve čierny čaj a bol fajný, tak možno, že aj to bude to, tá naša energia. Toto bol Miško Jaso, s ktorým sme sa rozprávali o amfiteátri. BBFM Rádio.